Milé sestry, milí bratia, všetci aj vy, ktorí nás sledujete a spolu s nami sa spájate v tomto slávení. Ako sme začali túto svätú omšu, je to čas výnimočný, je to čas naozaj taký zvláštny, čas špeciálny. A my ľudia, ktorí veríme, môžeme povedať, že je takým prorockým časom. To, čo je prorocké v tomto čase, to objavíme samozrejme až po čase, ale veríme, že tento čas si ako keby Pán používa a Pán využije na to, aby sa udialo niečo nové. Aby sa udialo niečo nové v našich životoch, v životoch celej cirkvi, ale aj v živote všetkých ľudí na tomto svete. Veríme naozaj, že táto Veľká noc je Veľká noc s veľkým V, že je to Veľká noc, ktorá prinesie veľkú zmenu, premenu, jednoducho prinesie niečo Božie, prinesie niečo prorocké, prinesie naozaj niečo výnimočné do života každého jedného z nás. A tak dnes nám liturgia slova ponúka naozaj krásne slova, zvlášť sa ma dotýkajú tie slova z Evanjelia, pretože sú to slova, ktoré Ježiš v podstate zanecháva, alebo hovorí pred koncom svojho života, pred koncom svojho putovania na tejto zemi, pred koncom jeho služby, jeho poslania, jeho povolania na tejto zemi. A tak by som naozaj vám chcel povedať každému jednému z vás, že to veľké tajomstvo týchto veľkonočných sviatkov sa odkrýva, myslím si, že práve v tom evanjeliu, ktoré sme dnes počuli, alebo pred chvíľkou počuli. Ktoré to je to veľké tajomstvo? Ktoré to je to tajomstvo Veľkej noci? No, je to presne to slovo, ktoré povedal Ježiš. Pretože miloval svojich, alebo čo hovorí slovo tak, Božie. Pretože miloval svojich, čo boli na svete, miloval ich do krajnosti. Toto je tajomstvo Veľkej noci. Toto je tajomstvo, do ktorej si ty a ja pozvaný vstúpiť. Toto je poslanie Ježiša Krista, ktoré má byť završené práve v sobotu, v noci, alebo zo soboty na nedeľu. Jeho zmrtvých staní. Pretože miloval svojich, miloval ich do krajnosti. Áno, toto je Ježiš Kristus. Toto je náš Pán, toto je tvoj Pán, toto je môj Pán. Ježiš, ktorý miluje svojich do krajnosti. Do krajnosti. Ježiš ťa miluje do krajnosti. Kľudne to môžeš zobrať na seba toto slovo, pretože to je úžasné slovo štvrtkovej zelenej veľkonočnej slávnosti. Ježiš ťa miluje do krajnosti. Ježiš mňa má miluje do krajnosti. Ježiš tvoju rodinu miluje do krajnosti. Ježiš svoju cirkev miluje do krajnosti. A toto je určite takou dušou, takým centrom, tým dýchaním celým Veľkej noci. A toto je totiž Kristova láska, ktorá nemá hranic. Kristova Ježišova láska, ktorá nemá hranic. A práve my budeme sláviť túto jeho úžasnú, bezhraničnú lásku. Práve v tomto čase Veľkej noci si budeme uvedomovať, budeme prosiť samotného Ježiša, aby nám dal zakúsiť túto jeho bezhraničnú lásku, aby sme zakúsili ovocie tejto bezhraničnej Kristovej lásky. A tak sa ma to naozaj veľmi dotýka, pretože čo iné nás premienia, čo iné nás uzdravuje, čo iné nás oslobodzuje, drahé sestry, drahí bratia, ak nie táto skúsenosť s touto Ježišovou bezhraničnou láska Ježiša Krista, jeho bezhraničná láska. A Ježiš práve ukazuje, a práve nielen ukazuje, ale dokazuje, že Ježiš v tejto láske vedel zájsť
veľmi, veľmi ďaleko. Ježiš zašiel za hranice možnosti každého človeka. Ježiš zašiel za obzory všetkých ľudí, za vôbec naše zmýšľanie, ako človek môže milovať, nakoľko je schopný človek milovať. Ježiš všetky tieto naše hranice, tieto zmýšľania prekonal. On išiel za tieto hranice. On miloval každého jedného z nás a miluje každého jedného z nás bez hranic až do krajnosti. A táto veľká noc, teda toto tajomstvo veľkej noci je teda jednoznačne o Božej láske. Je o tom, čo Boh urobil osobne pre teba aj pre mňa. Je naozaj o jeho nesmiernej láske, pretože Boh je láska. A my sa budeme ponárať práve tento trojdeň veľkonočných sviatkov do práve tejto skúsenosti lásky nášho Boha, ktorá je vtelená Ježišovi Kristovi. To sa ma veľmi dotýka, verím, že aj vás. A to sa ma nielen dotýka, ale to prosím Ježiša, aby mi dal zakúsiť práve počas tejto veľkej noci. No a táto výzva, ktorá znie práve aj skrze evanjelium, ktoré sme počuli, táto výzva zaznieva aj do života každého jedného z nás, pretože nie je to len také volanie od Pána, nechaj sa milovať, ale je to aj výzva pre každého jedného z nás, aby sme sa aj my podobali Nemu. Aby si aj ty a ja miloval ako Ježiš Kristus. Príjmi túto výzvu, príjmi ju, pros Pána, pros Ježiša Krista, aby si vedel milovať do krajnosti. Aby ti dal tú skúsenosť milovať bez hraníc tvojich najbližších, tvojej sestry, tvojich bratov, milovať tvojich príbuzných, známych a tak ďalej a tak ďalej. Táto výzva sa totiž spája taktiež tým slovom, ktoré zakúsil veľká našej viery, svätý Pavol, keď hovorí v liste Galatianom 2. kapitole, kde hovorí, už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. A život, ktorý žijem, žijem v láske, hovorí svätý Pavol. Žijem v láske Ježiša Krista, ktorú má pre mňa. Teda Veľká noc a slávenie tejto Veľkej noci je naozaj takou cestou. Boh nás volá výjsť a nasledovať ho. A ísť spoločne a prejsť tento trojdeň, trojdnie veľkonočné, naozaj po tejto ceste takej bezhraničnej lásky. A táto bezhraničná cesta lásky je vydláždená. Je vydláždená dvoma postojami našho života. Tie postoje, do ktorých sme volaní, do ktorých si volaní ty a ja, aj my všetci, je postoj obete a postoj služby. Ježiš kráča cestou bezhraničnej lásky, A kráča tak, že sa stáva obetou. Obetuje svoj život. A kráča po tejto ceste lásky tak, že slúži svojim milovaným. Práve preto dnešný deň slávi taktiež cirkev ustanovenie Eucharistie a slávi cirkev taktiež tento večer to umývanie nôh, keď si Ježiš vyzlieka ten odev zo seba a ide umyť svojim učeníkom nohy. Je to dva postoje, ktoré má Ježiš Kristus,
človek, muž, Boh, ktorý miluje bez hraníc až do krajnosti. Obetuje svoj život a stáva sa služobníkom. A preto je dôležité aj pre nás, aby sme prosili v tomto čase nášho Pána Ježiša, aby sme aj my vedeli byť aspoň trochu ľuďmi, ktorí sa vedia obetovať. Aby ste sa podobali a prosili Pána, aby ste sa podobali práve jemu v tom obetovať svoj život. Lebo obeta, ktorú Ježiš priniesol, je obeta zmierenia. Počuli sme častokrát, že Ježiš priniesol obetu zmierenia. A to si treba uvedomiť, že Ježiš, keď kráča bezhraničnej láske a hovorí písmo, že Ježiš miluje každého jedného z nás do krajnosti, znamená, že on sa obetuje. To znamená, prináša obetu zmierenia. A z toho všetkého vyplýva, drahí moji, že Ježiš sa nikdy, nikdy, nikdy neunavil odpúšťať. Cesta bezhraničnej lásky teda je cesta odpúšťania. Kto iný miluje bez hraníc, kto iný miluje až do krajnosti, ak nie ten, kto odpúšťa bez hraníc, bez podmienok. To odpúšťa až do krajnosti, kto odpúšťa tak, že neprestane žiť v odpustení. A to je zmysel Ježišovej obety. To je zmysel Ježišovej obety. To je zmysel jeho smrti na kríži. Keď nás Ježiš zmieril s Bohom Otcom, priniesol túto obetu zmierenia. A teda cesta bezhraničnej lásky je cestou vydlaždenou neustálým odpúšťaním. Odpúšťaním druhým, blížnym, ale aj odpúšťaním sebe samým. A to je volanie do života každého jedného z nás. Nech nám dá Pán tú milosť každému jednému z nás, aby sme prešli z toho hrobu do zmrtvých stane práve v tomto dáre lásky. Aby sme vedeli odpúšťať bez hraníc a bez podmienok. Každý deň, každému jednému z nás, aj sebe samým. Ten druhý postoj, ktorý som už spomenul, je postoj služby. Ježiš sa vyzlieka a začína slúžiť. Ježiš je služobníkom. Ježiš slúži. Jeho bezhraničná láska, jeho láska až do krajnosti sa prejavuje práve skrze službu svojim milovaným. Umývanie nôh je určite symbolom služby. Vieme veľmi dobre to, čo hovorí taktiež Božie slovo, že Ježiš prišiel na tento svet, prišiel slúžiť. On sám to povedal, že prišiel som slúžiť, nie dať sa obsluhovať. A keď hovoríme o službe, tak musíme povedať taktiež, že služba pre nášho Pána Ježiša Krista bola vyjadrením predovšetkým prijatia. Prijatia. Teda je dobre hovoriť si v tomto čase, že slúži s láskou ten, kto prijal svojho brata a svoju sestru. Môžeme to povedať aj ináč, a to tak, že všetko, čo dáva zakúsiť našim blížnym, že sú prijatí, znamená, že som im poslúžil. Keď z tvojho konania človek zakúsi prijatie, znamená, že si služobník. To je cesta bezhraničnej lásky. Ježiš totiž prišiel obetovať svoj život, aby nás zmieril s Bohom Otcom. A Ježiš prišiel, obetoval svoj život a stáva z mŕtvych preto, aby sme my mohli byť prijatí a žiť ako Boží synovia a Božie dcery.
Preto to tajomstvo Veľkej noci sa začína práve touto skúsenosťou, s touto bezhraničnou láskou. Teda neustálým odpúšťaním a bezpodmienečným prijatím. Teda sme volaní aj my všetci, každý jeden z nás, kráčať po tejto ceste, aby sme sa dostali až tomu vytúženému cieľu. A tým je víťazstvo nad smrťou. Aby sme sa dostali k tomuto zmŕtvych staniu spolu s Ježišom Kristom. Teda vstúpme, drahí priatelia, s odhodlaním, s otvoreným, náručou a predovšetkým našim srdcom na túto naozaj smú cestu spásy. Na túto cestu lásky môžeme hovoriť o krížovej ceste, o tejto ceste odpustenia a prijatia. Prosme nášho Pána Ježiša Krista o túto veľkonočnú milosť, aby sme sa podobali jemu, Ježišovi Kristovi v láske. A tak mohli zakúsiť silu a moc vzkriesenia. Amen.